Ja som zo súkromnej strednej odbornej školy Proscholaris v Žiline. Z obchodnej akadémie v Litovskom Mikuláši. Ja som zo strednej odbornej školy obchodu a služieb Čaca. My sme evangelická spojedná škola v Bilingválne gymnázium. Tak myslím, že všetko zaujímavé. Určite také veci, ktoré sú praktické, s ktorými sa bežne stretávajú, tak to asi najviac zaujíma. Marketing, teraz som sa začala marketingu venovať. Podniková ekonomika mi je tak srdcu asi najbližšia. A veľmi rada trhový mechanizmus, hospodársku politiku. Robíme marketingové plány, ako praktickú maturitu, majú to veľmi radi žiaci, manažment a aj finančnú gramotnosť. Mám viacero oblasti, ktoré rada učím, ale asi najradšej bankovú sústavu a celkovo finančný trh, lebo sú to produkty, s ktorými prichádzajú deti v budúcnosti v svojom živote do kontaktu a ktoré reálne aj v tom živote využívajú. Prihlásili sme sa preto, lebo naši žiaci, niektorí majú veľmi veľký záujem o ekonomiku a stalo sa nám také celkom fajn ich trošku priblížiť aj nielen teoreticky, ale aj prakticky k tým ekonomickým veciam. Zapojili sme sa do ekonomickej olympiády už aj minulý rok. Mali sme dobré skúsenosti, lebo sme boli aj na celoslovenskom kole a sme škola s ekonomickým zameraním, takže ponúkame možnosť žiakom ďalej porovnať svoje vedomosti a schopnosti s inými žiakmi kraja. To sa mi výhodné, také aj atraktívne žiakov do tohto projektu zapojiť, pretože máme predmet, ako my sme na služby zameraní, máme tam aj hotelovú akadémiu, takže majú aj ekonomiku, marketing, management, tieto odborné ekonomické predmety. Chceli sme vyskúšať niečo nové, je to nový typ súťaže, ešte sme na ňom neboli a páčilo sa nám to, že je to realizované elektronickou formou cez počítač, že je to pre žiakov také interaktívne a že môžu vyskúšať aj tí žiaci, ktorí by idú na tú olympiádu nešli. Pretože nás tá výzva zaujala, chceli sme vyskúšať, sme prvom roku prvýkrát na tejto olympiáde a mali sme veľkú úspešnosť už na školskom kole, takže sme veľmi radi a máme zastúpené všetky ročníky od 1. až po 5. ročník, takže sa tešíme.